Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série menom Ozaria. Čaká nás level menom Úplne jasné. The darkness did a lot more damage than his helper. Temnota poškodila aj tohto pomocníka. Aké máme ciele? Použitie slučiek počas ladenia syntaktických a logických chýb. To znamená, že máme zistiť, aká je chyba, buď logická, alebo syntaktická, v programe, kde používame cyklus. It's gonna take more work to debug and fix these errors. Môže to trvať dlhšie, aby sme tieto chyby našli a ich opravili. Take a look at the path the helper needs to build. Then let's look at the code. Tak najskôr sa máme pozrieť na cestu, ktorú má ten pomocník vybudovať. Je to úplne ľahká cesta, stále ísť smerom doľava. Potom sa máme pozrieť na kód. Ak sme stratení, tak môžeme tento kód reštartovať. Môžeme reštartovať celý level. Tak najskôr ideme hľadať syntaktické chyby. To znamená také chyby, vďaka ktorým počítač nemôže ten kód spustiť, lebo mu nerozumie. Máme tu trojuholník na riadku 3. Neukončený reťazec. Reťazec sa ukončuje úvodzovkami, takže sem dáme úvodzovky. To nestačí, aj keď chyba zmizla, musí tu byť okrúhla zátvorka. Takže syntakticky, čiže pravopisne, je program v poriadku. Počítač mu bude rozumieť a urobí presne to, čo sme od neho žiadali. Prvýkrát, druhýkrát a koniec. Takže urobil všetko, ale nie je to, čo sme chceli. My chceme mať šipky až podať ďalto. To znamená, zvýšime v tom opakovaní dvojku na štvorku. Index, to je meno premennej, to si môžeme pomenovať ako chceme, napríklad môžem to pomenovať Gorazda. Ten index momentálne nikde nevyužívame, slúži nám ako počítadlo. A začína to počítadlo od 0, takže bude to 0, urobí sa to, čo je odsadené. To je dôležité, aby to bolo odsadené. Keď to nebude odsadené, to sa nebude opakovať. Keby to bol tu nejaký ďalší kód, tak ten sa už neurobí 4 krát. Urobí sa, ale až keď sa urobí tento kód 4 krát. To Gorazda bude nadobúdať hodnoty 0, 1, 2, 3, teda celkovo 4 hodnoty. No a zatiaľ nemusí zaujímať, my to môžeme brať kľudne tak, zopakuj 4 krát. Ideme to vyskúšať a vidíme, že to funguje aj s tou premennou Gorazda. Na mene tej premennej nezáleží, samozrejme mala by byť nejaká logická, Gorazda tam nie je moc logické. Končíme túto kryštálovo jasnú lekciu.